Tip pre masné plete. Predtým, než si nanesieme make-up, ja na pleť používam tento transparentný púder. Ja mám tečkovú zónu, čiže predtým, než si ideme naniesť make-up, si nanesiem beauty blenderom a týmto transparentným púdrom na miesta, ktoré sú počas dňa viac premastenejšie, takú hrubšiu vrstvu práve tohto púdru. Tento púder má za úlohu zmierniť tú masnotu, ako keby ju nasiaknúť do seba, čiže ten make-up bude počas dňa vyzerať oveľa lepšie, nebude sa pleť toľko premasťovať. Naneste ho v takej hrubšej vrstve. Necháme pôsobiť 3 minúty zhruba a následne všetko očistíme a začistíme štecom na púder veľmi jednoduchým spôsobom. A môžeme ísť naniesť make-up. Tak a make-up máme urobený. Ja ešte, čo by som vám dnes dala také odporúčanie, milujem tieto servitky pohlcujúce masnotu. Je tam 75 kusov, ja ich nosím stále pri sebe, po ruke, či už v aute ich mám hodené, alebo v kabelke, sú veľmi spratné a veľmi rýchlo počas dňa viete odsať práve tú masnotu. Vyťahnete jeden papierik a jemnúčko takto poprikladáte na miesta, kde fakt, že či už na čelo, či už na bradu, kde máte pocit premastenia, a on nasiakne do seba práve ten prebytočný mas. Takto nejako to vyzerá. Vyhodíte a nemusíte pleť počas dňa prepudrovávať, stačí skutočne vyťahnuť len tieto servitky, poprikladať, bez toho, aby sa porušil nejakým spôsobom make-up. Nemám rada moc, keď niekto vidím, že sa príliš prepudrováva, ani ja sama na sebe to nemám rada, pretože potom mám pocit, že tá pleť je úplne ako keby taká, ako keby som tam mala skutočne takú tú omietku. Takže toto je taký ďalší pomocník, ktorý vám naozaj pomôže počas celého dňa, aj počas celého roka, nielen v týchto spárnych dňoch, ktoré nás čakajú, aby ste vlastne tú masnotu odsali kedykoľvek budete chcieť a budete mať tú potrebu. Takže ďalší pomocník do vašej kabelky a ja verím, že vám dnešné video moje pomohlo práve pri tom, ako pracovať s masnotou, keď máte masnejšiu pleť a ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie. Majte sa krásne. Ahojte!